kuloároch sa už rozoberajú, ktorí hráči zostanú, ktorí odídu, aké budú posily, ale otázka trénera. Aká je tvoja zmluva, aká je tvoja budúcnosť a čo je za tým? Tak čo sa týka mojej zmluvy, tak mám zmluvu ešte na budúcu sezónu. Jedna vec je, že nejaké šumy sú, aj viem, že predtým, dajme tomu, aj z Polskej ligy bolo nejaké, že som tam bol kandidát, že to bolo, dajme tomu, v nejakej poslednej trojici tých trénerov a vybrali si iného. Na druhú stranu, mám platný kontrakt a nikde sa nehraniem. Ja som tu šťastný, nám sa tu darí, ja tu mám perfektnú partiu v realizačnom týme, ktorí mi pomáhajú aj čo sa týka futbalu, aj ľudsky sme si strašne sadli a sme mladý kolektív a sme perfektní, lebo aj pracujeme, aj vieme osláviť a strašne ma to tu baví. Ja som tu doma a pokiaľ sa darí, tak ja ako Trnavčan som tu šťastný a teším sa na každý tréning, na každý zápas. Takže myslím si, že by som tu mohol ešte ďalšiu sezónu ostať a dúfam, že sa nám bude dariť tak, aby som bol úspešný ja aj mužstvo, aby tí ľudia chodili na futbal a to je ten základ.